Malých návštevníkov z 3 materských škôlok privítali na cirkevnej spojenej škole veselé postavičky Typo a Pipo. Tento program s prestrených hrami pre ne pripravili učiteľky z 1. stupňa. Odovzdaním osobných menoviek sa deti pustili spoznávať školu. O chvíľočku sa premiestíme do takých 2 tried, kde na vás čakajú pani učiteľky s našimi prváčikmi a oboznámia vás trošičku s našim anglickým priateľom Marvom. Našou úlohou bolo priblížiť školu škôlkárom, aby nebola pre nich strašiakom, keď v septembri vstúpia. Snažili sme sa aj v týchto hodinách ukázať, že naša škola je aj jazykovo zameraná, takže ten anglický jazyk tak prirodzene vlastne vsúvame do aj iných predmetov alebo cez rôzne povely, aby jednoducho deti s tým jazykom rástli od malička. Adam. Hello, I am Miri. Hello, I am Dish. Let's up, let's down, let's up, let's down. Look at me, everybody. Sing the song, let's rock, let's rock. Týmito aktivitami ich sprevádzal anglický kamarát kúzelník Marvo, ktorý ich naučil pracovať na interaktívnej tabuli a kresliť na počítači, kde si deti zdokonalili svoju zručnosť. A teší sa do školy? A prečo? Lebo je tu veľmi krásno. Pre deti v materskej škole má veľký prínos návšteva základnej školy, pretože deti sa oboznamujú s prostredím školy, areálom, interiérom školy, triedami, vybavením školy. Takže dnes som tu bavila deti, ktoré sa tu podľa mňa dosť veľmi bavia, lebo sú také usmievavé. Privítala som ich s mojím kamarátom Pipom a bolo to veľmi dobré. Ďalšie stretnutie učitelia pripravujú na 17. decembra, kde cez tvorivé aktivity a divadielko budú spolu s deťmi spoznávať čaro a posolstvo Vianoc.